Dobrý deň, volám sa Rastislav a chcem vám predstaviť panel, ktorý v sebe obsahuje dvojkové počítadlo. Takže panel je napájaný 4,5V batériou, čierny drôt je minus, červený je plus. Tu dole nám bliká žltá svetelná dióda, čiže na výstupe generátora hodinových impulzov ide signál a ten teraz privedieme do počítadla, takže prepneme vypínač vpravo a teraz nám už počítadlo počíta, čiže celkom v pravej časti už vidíme, ako sa striedajú svetelné diódy, ako postupne preblikovávajú. Čiže ide to takto, že od pravej časti ide 1, 1, 1, 1, čiže to je 16 a potom postupne to ide od 0, 0, 0. Čiže vlastne tak, ako idú v dvojkovej sústave A, B, C, D, tak sa to striedajú. Čiže celkom na tej zadnej vpravo sa strieda jednotka 0. Potom v ďalšom riadku to posúva, potom v ďalšom druhej diode zľava a potom v prvej diode zľava. No a ak už svietia všetky 4, tak to znamená, že sú všetky 4 jednotky. Čiže ide to postupne všetky 4 nuly a potom tu v tejto pravej časti ide to, čo posúva 0, 1, toto sa strieda a tak sa to posúva. Tu jednotky až tu. Čiže všetky čísla od 0, 0, 0, 0 až po 1, 1, 1, 1 sa vystriedajú. Takže toto sú vlastne, áno, teraz je 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 a 16. Čiže vlastne všetky tie kombinácie sa vystriedajú a tým vzniká zároveň aj blikač, ale je to vlastne činnosť dvojkového alebo binárneho čítača a potom ten poháňa ďalšie časti.